Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie JavaScript a Kodiri. Venujeme sa tu tréningu, úroveň nižší začiatočník, som v kapitole Map. Čaká ma tu level číslo 4 a mojou úlohou je z daného pola pretekárov vytvoriť pole, ktoré bude obsahovať iba pozíciu tých pretekárov, pretože tí pretekári sú usporiadaní podľa toho, ako došli do cieľa. Máme využiť metódu map. Tu si treba dávať pozor, že indexy v poli začínajú od nuly, takže keď použijeme ten callback, môžeme použiť ako parametre nielen meno, ktoré dáme jednotlivým prvkom, ale môžeme použiť aj dva parametre. Tým druhým parametrom bude index. Takže mohli by sme použiť driver index, to je úplne logické, pretože jednotlivý pretekár je driver. Nie je logické použiť drivers pretekári, aj keď myslím si, že by to malo fungovať aj v tomto druhom prípade, pretože tú premennú potom už ten parameter už nikde nevyužívame. Vyskúšame si to. Najskôr dám tú nelogickú možnosť, pretože ten parameter by mal byť lokálny pre tú funkciu. Nemal by sa byť s tým polom drivers. Uvidíme, či mám pravdu. Vidíme, že to funguje aj tak, ale logickejšie je použiť túto možnosť, pretože pretekár jednotné čísla.